Spravodlivé rozdielne, pretože my sme najmladší tým proti najstarším, to sa nedá. Ale keď tento týždeň prežijem, tak si pogratulujem. Nebudú to mať ľahké. Poďme, Vieli, poďme! Už to gratuluje! A po indiciu si príde vždy iba kapitán mužstva. Prvú nemôže byť. To som bol napraviť, čo? Zahoď zvon, keď nešúka. Keď vystupujeme, tak vždy smerom k nášmu strednu, aby sa tam čím ťažšie niekto dostal. Sa chystáme práve do finále, proti Vieli, ale sa nevieme dočkať. Vezie, vlezie. Poďme, ruku na to, ruku na to! Koľko si dal? 1. To málo. Teraz budeme skúšať váš bystrosť. Choďte, tak predo mňa všetci, predo mňa. Nikto nemôže byť za mnou, nemám rád nebezpečných ľudí, takže jednička, super. Poklad pevnosti Bojárc. Poď, Palo, bež, Palo, ide! Skočí, Palo. Poď, ja nechceš žltý! Daj. Spravíme dohodu. Nie, žiadne dohody, my sa nemôžeš ísť. Pochválený bude Ježiš Kristus Pantýrov. Na veky amen. Tam on nepriťahol. Máte bod? Mohli by sme sa vás opýtať, akými slovami začína kniha Genesis? Také ľahké. Bereš bara Elohim. Joj. Tu sa stretnú. Ktoré z nich je bližšie? Trnave. Ty si Mojžiš? Či Abraham? Mňa musí ubúdať a on musí rásť. Musím končiť pomaly. Boli také ťažké deti, proste jedia tieto kurčatá. Sa potom nedá uniesť normálne. Hello. Počkaj. Keď sa túto chvíľu vrátime, sme mŕtvi. Toto. Čo tam narobili, keď sme dvaja? Keď my sme tam dvaja, oni sú tam všetci takí ako my. Tak no, dobre sme hrali. Nie, na nič sme hrali. Dobre. Cítim veľký príval adrenalínu a
veľmi sa teším a myslím, že to bude super. Dúfam, že budú vedieť správne odpovede, správne hesla, aby získali ten poklad a aby tie detské srdcia kýpeli radosťou a šťastím. A čo mám povedať? Tak no fajne bolo, no. Iba nás unavili, aby sme potom večer neboli, kľudní. Čo bolo najlepšie? Futbal. Omša vonku. Spánok. Karontie vlajak bol perfektné. Hej? Ty to vieš stať. Futbal. A výlet bol super, aj ten futbal, a súťaž. Všetko. Dobre, paráďme, s radou. Čaute.